tam sú tie ryby, tam podľa mňa to je ešte pličie, si myslím, než je tam. Vidíš, proste to tam iba to dopadá a už to bere tá ryba. Ja som ešte ani neťukol do toho. Máš? Máš? No paráda. Paráda. A možno chcú trochu zmenu. Túto povolnú brzdu mám od teba ináč. Áno. Som silný. Však musíš mať povolenú trošku. Čo si? To asi ostrežík, parádička, ty kokos. Je tam ryba a pekná. Pekná ryba. Nemáme tu sneh ešte, ale má tu snežiť, čo ja viem, neviem kedy. V stredu, alebo tak nejak štvrtok. Pekný ostrý, a jaký pekný vyfarbený, ten má úplne oranžové plutvy. Aha. Ľudia, počkajte, dáme si ho sem a pozrieme sa na ňo, lebo toto je krásna ryba úplne. Dáme dablík? Aha. Dáme dablíček. Dablíček, ľudia. To máš mám väčší. Ja ho mám väčšieho. Ale počkajte, ja si ho chytím ešte. Samozrejme na tantičku. Nespapaj mi ho, ďakujem. Púšťam. Počkaj, môžeš pustiť a ja si ho ešte takto chcem chytiť. Takýto krásny ostriež. Nádherný. Ty vole, krása, paráda. Hop. Trošku jedno. A, hene, a, pťom. Jak išiel. Picka. Dobre, dablíček.